fotím už od malička. Pred rokom a pol som rodičov poprosila, či by mi mohli kúpiť zrkadlovku. A mysleli si, že to bude len taká zabavka na chvíľku, že v tom nevytrvám, ale baví ma to dodnes. Na fotení ma veľmi baví zachytávanie prirodzenosti. Zo všetkého sa najviac špecializujem na portréty, či už hociakých dievčat, detí. A mám už za sebou aj dve svadby. A tam sa mi najviac páčilo, že tí ľudia to nehrali, boli prirodzení a ukazovali mi, ako sa naozaj ľúbia. Dneska som zobrala mojich rodičov do Tatier, kde oslavovali 20. výročie sobáša. Urobili sme pár záberov a snažila som sa vytiahnuť z toho tú úprimnú lásku, ktorá tam nesmela chýbať. Teším sa na ďalšie fotenia, ktoré ma nejako posunú ďalej a určite aj na spoznávanie nových ľudí.